sa Janko Hraško narodil, hneď sa mu na svete zapáčilo. Ale jeho mamka lamentovala, bože, bože, aké je len to chlapča drobné, ani hrášok. Čože z neho takého malinkého bude? A napoplakúvala, že ani krštenie nemá z čoho spraviť. Chalupa je zadlžená, komora načisto prázdna. Chlapček ako hrášok vyskočil, aby ho mamka lepšie videla a vraví. Mamko moja, nič sa vy netrápte, ja vám všetko obstarám. Vybehol z chalupy rovno do hory. V hore chytil diviaka a doniesol ho domov na pleci. No, mamko, teraz už varte a pečte nech je krštenie, ako má byť. A meno mi dajte Janko Hraško. Práve vtedy sa vrátil z poľa otec a spýtuje sa. Tak čo, že sa nám narodilo chlapček či dievčatko? Ani chlapček, ani dievčatko, zakričal Janko Hraško, až sa steny zatriasli. Ale sa vám narodil chlap. Wow!